Čaute ľudia, vítajte v dnešnom videu, je tu 5. alebo 4. časť Skating Fate 3D. Túto hru natáčal aj Marcel TV. Vidíte, akého mám krásneho. Vidíte? Dáme si dobrú mapku moju. Dáme si moju mapku. Poďme na to. Takýto flipček dám. Čo nedá ani Marcel TV. Sa mi nepodaril. Teraz. Bam! Videli ste ten flip? Aký peknučký. Taký nedá ani nikto. Ty kokos, flip inflatable, ty kokos. To nikto nedá. Flip inflatable. Bam! Čo mi doj? I love Pokemon. Takže, pán, nevadí. Takže ľudia, toto videjko bude iba také krátučké. Bude mať síce iba 2-3 minútky. Možno 3. A flip. Ne, to som nepodaril. A teraz sledujte ten backflip. Bum. Krásne beko som dal. Čo nedá ani Tari. Bam. Pekne. Pekná. Insuflable. Keď flip sa nepodaril. Takže pam, pekne a flip. Nepodarený flip. Bum, že by som sa takto strbal. Toto nepodarený flip. Dokonca také. Ale ľudia, toto video by som vám povedal, bude mať dve toto hry. Keď skončím toto, pôjde ďalšia hra. Takže stopnem video. Počkajte ľudia. Tak. Takže stopnem video a teraz uvidíte, čo budem hrať. Som tu späť, pre vás to bola ako teleportácia, takže ideme prvý ťukať. A zasa stopnem video, takže vidíme sa pani. Ľudia, není to síce až pri nulke, ale bude za chvíľku to pri nulke. Čo tam bude? Magmar, ohnivý Pokémon, to je vyvinutý z Magmara. Takže vidíme sa pri... No, nebudem vám to naschvál stopovať. Takže ľudia, keď toto vajíčko doťukám, to bude možno koniec videa. Mohol by som vám poďakovať, dajte lajky, hoci čo. Aby ste vedeli, idem toto. Potom večer natočím ešte viacej videí. Takže doťukám toto vajíčko a vidíme sa na budúce.
No, síce nemusel som to teraz hovoriť, ale pomenať to... Dragonite! Do duo, ako fakt. No, ľudia, v tomto momente už to ukončíme. Takže čau, na budúce. Čau.